Ahojte. Prečo? Lebo na Gamči bolo super. Poprvé, olympiáda bola super. Po vyučovaní sa so spolužiakmi trénovalo divadlo, súťažilo v športovaní, riešili častokrát veľmi zapeklité netradičné disciplíny. Takéto zážitky a takíto kamaráti vám potom zostanú ešte na dlho. Po druhé, vyučovanie bolo super. Dobre, nie úplne každý deň, ale viacerí učitelia vedeli učiť ich predmety zaujímavo. Pre mňa to bolo najmä vtedy, keď som sa mohol naučiť niečo nové, sám niečo nové objaviť. Príklad, na informatike sme dostávali úlohy ako naprogramovať trojrozmernú grafiku alebo ovládanie na auto z Lega. To bez žiadneho návodu a vždy sme to nakoniec nejako vymysleli. A to ma vedie k tretiemu dôvodu, Gamča vás naučí rozmýšľať. Či už na olympiáde alebo na vyučovaní cení sa tvorivosť, schopnosť niečo nové vymyslieť, potom to dotiahnuť do úspešného konca. A to je v dnešnej dobe oveľa dôležitejšie, ako len naučiť sa integrály alebo svetové romány. Preto ma vôbec neprekvapuje, koľko úspešných ľudí vyrástlo z našej triedy. Máme doktora v Nemecku, top manažerku, analytikov, programátorov, viacerí si založili vlastné firmy, traja pracujeme pre Google a Facebook. Tak toľko moje 3 dôvody. Olympiáda, vyučovanie, kreativita. Nebojte sa vyskúšať to aj vy. Viac informácií na www.gamča.sk/príjimačky. Pozdravujem z Google pri San Francisku a držím vám palce.